svérázný kriminalista Šimon. Zostaňte prosím na mieste, zásahovka hneď ide. Dělá samé problémy. Ja si budem na vás sťažovať, v to dúfam. Sledujeme ťa, Malík. Ja ľuďom nerozumiem. Iba psom. Přesne ako pes jeho přítelkyne Bodka. Zmizni. Bodka, Bodka, fuj to! Po úrazu... Ty rozpráváš? A ty ma počuješ? Začne Šimon Bodkovi rozumieť. Ja to nepočujem. Ani ja nie som nadšený zo zistenia, že ma počuje práve taký egocentrický debilko ako si ty. A jeho život je najednou pes. O teraz žiadne vodítko, žiadne buzerácie. Máš? Mám. Unesli Joža Vajdu. Ďakujem, Kukunáš! Budha s vami, bratia. Bodka. Nový dobrodružný rodinný seriál v neděli ve 20:20 na Joy Family.